Dobrý deň, dnes vám poviem o mojich kamarátoch, lebo je to zatiaľ jedna z tých lepších tém na začiatok. Takže kebyže mám menovať všetkých mojich kamarátov, tak by to trvalo strašne dlho, takže poviem mojich základných 4. Takže začneme mojim najlepším kamarátom a to je Kubo. Kubo je veľmi dobrý, nápomocný a milý, ale celkom rád sa učí, čiže je nerd. Ale má rád nejaké hry ako aj ja, čo je super. Potom je tu môj druhý kamoš, no skôr kamoška, a to je Zoe. Ona je proste moja kamoška od detstva. Veľa toho o sebe vieme, napríklad má rada jednu hru, ktorá ma donútila hrať a odvtedy ju hráme spolu v kuse, čož na jednu stranu není zdravé, ale tak čo už, no. Potom sú tu moji poslední dvaja kamoši a to sú Peter a Damian. Oni sú proste dvojčata v ragebaitovaní, v roastovaní a v komentovaní ich vecí. Ale celkom často má Damian proste chuť zakopať Petra do zeme, lebo ho furt otravuje. A Peter je taký král všetkého možného ragebaitovania, čo dokáže byť. On dokáže zroastovať a ragebaitnúť hocikoho. Fakt, moje vlastné skúsenosti. No a toto je koniec mojej druhej animácie. Takže ak sa vám páčila, dajte odber a dovidenia.